Takmer kilometr kráčali popri Koľajniciach až k miestu, kde vlak dievčinu zrazil. Zastala, potom išiel tu za tak, hľadali po pozvozni, že lebo nevedel, že čo to je, lebo ona že ležela vnúka v kolajist. Rušňovodič si dievča ležiace v koľajach všimol, no zastaviť niekoľko tonový vlak bolo nad jeho sily. Na trati Malská Bystrica Radvaň osobný vlak zrazil a zranil civilnú osobu. Mladú ženu vytiahli spod vlaku, pri nehode jej otrhlo hornú končatinu. Zranenú bolo treba čo najrýchlejšie dostať do nemocnice. Hasiči ju preto naložili na nosidlá a pešo ju desiatky metrov niesli k železničnej stanici, kde už čakala sanitka. Poďme sa na kolej. Hospitalizovali ju v Banskobystrickej nemocnici. Jej stav je aj naďalej vážny. Lekári ju udržiavajú v umelom spánku. Mala však obrovské šťastie, že taký silný náraz vôbec prežila. Polícia zistila, že 23-ročná žena pochádza z východného Slovenska. Do Banskej Bystrice prišla bývať k svojmu priateľovi. Hovorí sa o vážnych finančných problémoch, ktoré mala v poslednej dobe. Keďže krátko pred nárazom ležala na Koľajniciach, vylúčiť sa nedá ani pokus o samovraždu. Vedľa nej navyše našli aj fľašu s alkoholom. Polícia začala trestné stíhanie vo veci prečinu ublíženia aj na zdraví.